S kotlíkovými súťažami sa pomaly na Slovensku trhá vrece. Orava v tomto smere naozaj nezaostáva. Dôkazom je malatinský kotlík, ktorému okrem dobrého gulášu nechýbali výborní ľudia a dobrá nálada. Aj. Siedmi sme skončili. Guláš je po kapustnici prakticky najtradičnejším oravským jedlom. Každý, kto čo i len raz skúsil atmosféru gulášových seancov, vie, že spomínaná pochutina má výsostne sociálny rozmer. Počas uplynulej soboty sa v Malatine konal druhý ročník malatinského kotlíka. Na výrobe gulášu sa dá konfrontovať zvlášť, keď sa chce a máte zmysel pre zábavu. Tej bolo v Malatine naozaj požehnanie. 20 tímov chcela svojim gulášom zaujať 5 členov porotu. Vyhlásených však mohlo byť len 10 účastníkov, nehovoriac, že víťaz je len jeden. Ako hodnotí tohtoročný malatinský kotlík samotný hlavný organizátor Zdenko Kubaň? Hodnotím ho veľmi výborne, veľmi dobre. Počasie bolo výborné. Súťažné týmy v počte 20 ma tiež uspokojilo. Tento počet ma veľmi uspokojil. Takže som veľmi, veľmi spokojný, samozrejme. A s gulášmi? Guláše boli chutné, len je to veľmi ťažká úloha hodnotiť tieto guláše. Predsa len majú rôzne chute. Niektoré sú pikantné, niektoré sú menej pikantné, niektoré sú viac okorenené, niektoré sú každé iný a ich veľa. A tým pádom poradať to má veľmi ťažké. Z konečného prvenstva sa nakoniec tešil Kamil Paluga zo Smrečian. Spoločne s manželkou si z rúk starostu obce Zdenka Kubáňa prevzali pekný nerezový kotlík a spomienkovú varechu. Prirodzene, že na víťaza musela padnúť otázka ohľadom samotného varenia, prípadne použitia ingrediencií. Najkvalitnejší je kotlíkový guláš, je mäso, zemiaky, nejaká tá zelenina, čiže paradajky, paprika a cibuľa, hlavne toľko ako mesa a koreniny a láska. Prakticky žiadnemu gulášu nechýbala kvalita a gurmánska láska k vlastnými silami vytvorenému dielu. Skvelú náladu dotvárala country kapela Credence Nižnej. Malatinský kotlík je jednou z prvých letných podujatí tejto obce. Otvorenie kultúrneho leta tak dopadlo na výbornú.